pani poslankyne Národnej rady Slovenskej republiky, pani Zuzanu Matyicskovú a pani Marcelu Csavojovú. 3,5 millió euróba került, ami természetesen nem jöhetett volna létre a minisztérium segítsége nélkül, de nem jöhetett volna létre azok az emberek nélkül, akik ebben a projektben, ebben a tervben részt vettek. Ja som pred týmto slávnostným otvorením tohto zariadenia absolvoval 2 slávnostné otvorenia detských ihrísk, krásnych inkluzívnych ihrísk, na ktorých sa môžu hrať zdravotne znevýhodnené deti so zdravými ľuďmi, teda so zdravými deťmi, a to v meste Šurany a v meste Nesvady. A preto mi prepáčte, že už som tú kravatu trochu zhodil, pretože sme sa s deťmi museli hrať, tak viete, aby minister prišiel medzi deti v kravate, bolo by to trochu zvláštne. Ale chcem tým povedať to, že tento dnešný deň je takým symbolom toho, akú širokú pôsobnosť má Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny. Že teda sprevádza človeka životnými situáciami, rôznymi životnými situáciami od detstva až po starobu. Ako som povedal, už sme otvorili dnes 2 detské ihriská, teraz otvárame toto. E funde super hunc locum, benedictionem tuam,